Odpradávna sa človek snažil vytvárať niečo nové. Ženičky museli byť aj do voza, aj do koča. Inak to nebolo ani v rodine Jančíkovej, kde sa tri ženy z troch rôznych generácií venovali a ešte venujú ručným prácam a zručnostiam. Ich jedinečnú tvorbu je možné od 11. apríla obdivovať aj v Podtatranskej knižnici. Zuzana Jančíková je rodáčka zo Štrby a od malička sa venovala vyšívaniu. Dnes má viac ako 80 rokov a jej ruky ešte stále tvoria nádherné vzory. Túto záľubu jej do vienka vložila jej mama, ktorá ju už ako 10-ročnú pri pasení volov učila vyšívať rôzne vzory na hrebeniare, kefeniare či dečky. Mamka chodila do kurzu a učila sa na 8 podnožajoch tkať. Takže to ja som nevedela, ale ona natkala, tu je toľko tých prác, nezvyčajné je to. Nechcú veriť, že je to utkané na krosnách, ktoré moja mamička robila. No a neskôr sa pridala aj jej dcéra a tak vznikli práce rúk troch generácií. Krosná boli rozložené v kuchyni. A tiež som skúšala, stará mama mi ukázala, ako to obyčajné plátno. Dodnes tvrdí, že najlepšie utierky z kuchyne sú tie tkané od jej starej mamy. A tak prišla myšlienka, aby tieto práce nezostali v nepovšimnutí. Koľkokrát som išla na povalu, kde boli tie komody po štrbsky kasty. A videla som tie práce mojej mamy, naše, čo sme k tomu priložili, dcera k tomu priložila. Neviem, či dnešná generácia má vzťah k takýmto tradičným veciam, pretože sú to naozaj veci, ktoré sú cenné, ale sú veľmi prácne a myslím, že v dnešnej dobe neoceniteľné. Ale pokiaľ si chceme zachovať tradície, stále potrebujeme ľudí, ktorí sa takýmto veciam budú venovať. Na aký druh látky vyšívate? Vyšíva sa rôzne, na perličku, na panamu, na plátno, ale aj techniky sú rôzne, pretože nie na každú tú látku sa vyšíva rovnako. S podporou Matice Slovenskej sa do Podtatranskej knižnice dostali tkané a vyšívané obrusy, prádlo, dečky, ale napríklad aj háčkované topánky, vesty, pletený košíček, obháčkované vajíčka a ozdoby na stromček, alebo obrusy, ktorými sa na Štrbe označovali starejší. Boli vzory, ktoré sa tradovali, ktoré boli typické pre región, pre dedinu Štrbu, ale k našim prácam sa pridal aj otec a ten si hodne vzorov dokázal aj povymýšľať. Veľké prekvapenie pre mňa manžel urobil, 50-ke mi obrus vyšiel, bol naliečený v Piešťanoch a tam si to zobral, do prostriedku dal 50-ku a dve srdiečka. Všetci, ktorí si chcú pozrieť to, čo slúžilo úžitku a polahodilo dušu i oko, si môžu výstavu pozrieť do 24. mája v priestoroch Podtatranskej knižnice.